V BK Studiu potlačame textil DTG metódou, to znamená priama potlač na textil na tejto tlačiarni. Jej výhodou je to, že dizajny môžu byť skutočne veľké, kvalitné. Poďme sa pozrieť, ako sme túto tašku potlačili. Ak hľadáte spôsob, ako dostať svoje logo alebo obrázok na rôzny druh textilu, neváhajte sa nám ozvať na bkstudio.sk. Budeme sa tešiť.